Čauko, koľko dierok má florbalová loptička? Vieš, nevieš? Napíš mi do komentu. Ale prečo o tom hovorím? Lebo ak si florbalista, či už nejaký amatérsky, alebo nejaký parčičkári a podobne, tak 6.6., krásny dátum, takže 6. júna v sobotu bude 3x3 florbalový turnaj v Sabinove. Čiže veľmi blízko to majú všetci východňari, ale samozrejme, že na 3x3 florbal chodia aj týmy mimo východného Slovenska, či už to je stred alebo západ. Mali sme aj Čechov, mali sme aj Maďarov a pevne verím, že aj do Sabinova príde vás čo najviac. Hovorím to preto, že máme posledné 3 dni na to, aby sme sa registrovali na 3x3 florbalový turnaj do Sabinova, ktorý bude 6.6. Takže neváhaj, rýchlo daj dokopy partičku kamošov, s ktorými chodíš hrávať florbalik alebo čokoľvek a verím, že sa vidíme 6.6. v Sabinove a poriadne sa zabavíme florbalom. Čaute.